O, ja ešte chcem. Nie, Gabi, fakt. Už musím otvoriť obchod. Musíš už ísť. Dobre. Počkaj. Nie, nechoď, nech ťa nevidia, že vychádzaš z obchodu. Poď za mým chodom. Láska, ty čo tu robíš? Ja? Ty? Čo tu robíš ty? Ty ma sleduješ? Ja? Nie. Ja som bol za Polinkou objednať tortu, lebo Kováč má narodeniny, ale... Počkaj, ten tréning sa vám zrušil? Áno. Áno, zrušil sa, veď som ti to aj hovorila, len ty si asi nepamätáš, alebo si ma nepočúval ako vždy. Ja som bola tiež za Polinkou. Som ti objednala krémeše. Počkaj, čo, ona je doma? Teraz mi ženia povedal, že nie je doma. No však veď nie je. Nie je, no. Však veď som ju nenašla. Aha. Takže som ti vlastne tie krémeše neobjednala, ale chcela som. Jasne. Čo je? Prečo sa so mnou takto rozprávaš? Ako keby som bola nejaký zločinec alebo čo, tak na výsluchu. Prepáč. A ďakujem ti. Ďakujem ti veľmi pekne, že si mi teraz pokazil to prekvapenie s tými krémešami. Prepáč mi to, prosím ťa, nenájsť láska. Nie. A ešte si budeš myslieť, že čo ja viem, čo som tu ja robila, alebo čo? V živote by som ťa z ničoho neupodozrieval, láska. Prosím, prepáč, poď. Zoberiem ťa domov. Nie. Poď. Ja tu mám svoje auto, idem svojim. Gabi.